Ahojte, moje meno je Michal a v tomto videu vám ukážem, ako sa dá spraviť poctivý lisovaný spoj. Poďme na to. K takému lisovanému spoju potrebujeme kábel, na ktorom si to ukážeme, lisovaciu sadu, teplovzdušnú pištoľ, niečo na odblankovanie, lisovacie kliešte. Takže ešte predtým, ako začnem lisovať, tak vlastne musím vedieť, že čo idem lisovať. V našom prípade je to kábel 3x2,5 cikie. Tak podľa toho si vlastne kúpim aj lisovaciu sadu. Táto lisovacia sada je vhodná na 1,5 až 2,5 mm štvorcového pre medené aj hliníkové káble. Takže každá lisovacia sada pozostáva z týchto komponentov, ako sú zmršťovacia bužírka, to je vonkajšia, potom zmršťovacie bužírky vnútorné, v tomto prípade sú 3 kusy, a lisovacie členy. Takže ako prvý úkon si robíme odstránenie izolácie vonkajšej z káblu a musíme to odstrániť tak, aby nám to nepresahovalo tú vonkajšiu bužírku. Takže přiměřeně. Následne si odstraníme izoláciu z jednotlivých žil. Na jednej a na druhej strane. Tak. Aj to izolovanie musí byť tak, aby to nepresahovalo a bolo to zároveň s tým lisovacím členom. Dobre. Následne nezabudnite, dosť dôležitá vec, bez toho si to zopakujete. Musíte nasadiť buď na jednu stranu alebo na druhú stranu kábla zmršťovaciu bužírku. Uvidíte potom prečo. A teraz musíte dať, opäť si vyberete stranu, vnútornú zmršťovaciu bužírku donútra. Zoberiem tento lisovací člen, lisovacie kliešte, zalisujem tento spoj. Na viackrát, ja to robím na viackrát, aby to bolo poctivé. A vždy treba si odkúšať to, či sa to nedá vybrať. A takto vlastne spravím každú jednu žilu. Dávajte pozor na farby, aby ste ich nezamenili. Opäť vyskúšam, že či ten lisovaný spoj je poctivý. Vyzerá, že je. Následne zoberiem zmršťovaciu bužírku, vnútornú, a dám ju vlastne na stred. OK, ideme na to. Ideme to nahriať. V našom prípade teplovzdušnou pištoľou. Idem pekne od stredu. Myslím, prečo. Krásne.
Teraz ideme ku koncu. Nahrievam dovtedy, aby sa mi tá bužírka zmrštila dostatočne, aby som vytlačal lepidlo, ktoré tam je. A takto vlastne urobím všetky tie žily. Opäť farbu na farbu. Ak by ste náhodou nemali teplozdušnú pištoľu, dá sa to spraviť aj zapalovačom. Môžem vám to ukázať. Takže opäť nalečím vnútornú bužírku a idem od stredu. Zohrievam. Z jednej strany, z druhej strany. Ja to budem... OK. Aj tu môžeme vidieť, že lev začal vytekať. V poriadku. Keď to máme, počkáme, nech to troška vychladne. Bude to mäkké. Keď už máme spravené všetky tri spoje, môžeme začať izolovať vonkajšiu stranu. Takže si to vyrovnáme. Troška si to upraceme. No, čo treba spraviť? Navlečeme bužírku do stredu a opäť začneme nahrievať od stredu ku kraju. Z jednej strany, z druhej. Ale ešte predtým, to nájdete aj v návode tej lisovacej sady, že treba nahriať tieto konce. Na 60 stupňov. Nejak priměřeně to troška zohrejeme. Ide o to, aby ten zalisovanie bolo poriadne urobené. To je ich návod, to budeme rešpektovať. Druhá strana. Keď to máme, tak môžeme začať s lisovaním vonkajšej bužírky. Давайте тоже распустим эту полину. Trpezlivosti treba. Opäť nahrievam dovtedy, pokiaľ nevidím, že mi vyteká lepidlo. To pekne vidieť. Táto strana je urobená, idem na druhú.
Super. Takže zase môžeme demonštrovať, že nám to lepidlo vyšlo von aj z jednej, aj z druhej strany. Teraz čakáme, pokiaľ to vychladne. Takýto lisovaný spoj viete použiť vtedy, keď potrebujete nadpojiť kábel alebo keď seknete kábel niekde a potrebujete to opraviť. Toto video je na konci. Dúfam, že vás o niečo obohatilo a vidíme sa pri ďalšej epizóde. Čau!